Zdravím vás divákov pri ďalšej epizóde školského podcastu Drot TV. A dnes tu máme veľmi zaujímavého človeka, ktorý je konkrétne aj môj spolužiak. Môžeš sa predstaviť? Moje meno je Šimon Papšo a ja som v podstate teraz zahraničný študent. Som sa dostal do školy USA v štáte Connecticut, v meste Thompson, kde je Marianopolis Preparatory School. Je to teda high school, teda stredná škola, kde teda ja momentálne študujem. Čo je teda taký, že najväčší pre teba rozdiel v tej americkej výučbe a tejto slovenskej a hlavne na týchto možno špecifických, že stredných školách, na ktorých sme? Čo pre mňa najväčší rozdiel by bol asi v športoch, nakoľko oni tam tie športy berú tak viac serióznejšie, alebo teda my to tu máme, teda na Slovensku sú športy skôr také, že mimo školy, že je to také dobrovoľné, že môžete si to vybrať, nemôžete si to vybrať, ale tam je to, že počas školy, že majú školské týmy a v podstate je to také povinné, že musíme nejak reprezentovať tú školu. Tam niekto má aj štipendium, nie? Takéto, že... No toto je zrovna skôr na tých univerzitách za štipendium za šport, ale tuto na tých high school, na tých stredných to tak nebýva často. OK. Ešte nejaká taká otázka, napríklad, čo bola taká prvá, tá najťažšia vec? Či to boli najprv tí ľudia, alebo skôr ten jazyk, alebo tá výučba? Tak tá prvá zmena. Pre mňa osobne angličtina nie je taký problém, keďže moja sestra akože takto tiež išla študovať, takže s angličtinou ja som sa celkom stretával. Skôr ja som spočiatku taký introvertný, takže na tých ľudí si zvyknú, na ten systém, ísť tak z tej komfortnej zóny a proste výjsť z tej izby, ísť trebárs do spoločenskej miestnosti a rozprávať sa tam s ľuďmi, ktorých som v živote nevidel, ktorí sú aj z iných krajín. Ja som tam teda žiadneho Slováka nemal a Čechov som tam mal, ale boli to dievčatá, takže s tými som sa ani tak moc nestretával. Takže asi taký ten zvyknúci na tých ľudí a prejsť tej komfortnej zóny. No. To by bolo také najťažšie. A teda, to som sa už pýtal mimo kamery, ale tak môžeme si to zopakovať znova. Tá komunita, teda je tam podľa teba nejaký vývidný rozdiel, že v šikane alebo v tom, jak sa ľudia k sebe sami voči správajú? No tým, že ja som zrovna na takej medzinárodnej škole, kde sú proste veľa tých ľudí z iných krajín, tak oni sú tam viac takí otvorení, ale celkovo aj Američania sú takí milí k sebe. Taký viac, ja by som to nazval aj fejkový, taký, že ozaj, že už niekedy to nie je ani tak veriť. Ale celkovo takú šikanu, tak to tam ja nevidím, nakoľko oni, jak som už povedal, sú proste takí otvorení, že chápu, že proste niekto je z inej krajiny a že si inak na to navyká a proste sú takí nápomocní. Jasné, tak to je reálne, že super, si myslím počuť takto. To si myslím, že môže demotivovať dosť veľa ľudí, čo tam chce ísť takto. Buď študovať, alebo len navštíviť. No toto by si mohlo Slovensko troška pribrať sebe, že byť taký vec otvorený. Aj trebárs, keď idete po ulici tam, niekto vám pochváli tričko, že dobre vyzeráte, alebo tak. Tak alebo to nie je ironicky, hej? No, že to nemusí byť ironicky a toto na Slovensku často nebýva. Čo by si najradšej asi tak prebral z tej americkej buď školy, alebo celej Ameriky, že takto sem na Slovensko a zakomponoval to sem asi hlavne do tej školy, by som povedal, že z tej americkej školy sem. No, tu by som, alebo tak celkovo po školách, ja som toto mal aj na základnej, že v podstate ten rozdiel medzi tým učiteľom a žiakom je tu na taký väčší, taký ten, proste v Amerike je tam taký ten vzájomný rešpekt, že tí učiteľia sú viac takí priateľskí a proste takí, že ozaj, že kamaráti, aj tým, že proste na intráku niektorí z nich sú ako tí dorm parent, alebo teda tí, čo dozorcovia to volám, tak sú proste viac takí priateľskí a otvorení tomu a nie je tu taká tá dynamika, že ja som učiteľ, ty si študent a takto je to, ale je to skôr také, že ja som učiteľ, ale môžeme byť aj kamaráti a môžeme si aj pokecať počas tej hodiny. Takže tam sa tiež prenáša taká tá akceptácia, hej? No áno, je to tam také viac otvorené medzi tými, také viac priateľské medzi tými učiteľmi a žiakmi. To reálne, že veľmi rád počujem, myslím si, že to by bolo asi všade, kdekoľvek šťastní všetci, keby sa to tam prenieslo tiež. A na akúkoľvek školu, akúkoľvek výučbu. A ešte keby som sa mal tak opýtať, či tam podľa teba dostávaš viacej, že keby možnosti na čokoľvek, že čo ťa takto že zaujíma, že buď kľudne aj od tých učiteľov, alebo aj že či tam máš takú väčšiu šancu podľa teba v niečom, čo robíš preraziť?
No ja si myslím, že tuto na tých stredných školách, keď takto ide niekto zo Slovenska alebo tak, že nie je Američan, tak ja si myslím, že tam má väčšiu šancu sa preraziť. Buď v tých športoch, že proste keby išiel na univerzitu, že by dostal za to štipendium, ale ozaj musí byť v tom dobrý, aby toto sa dostal, takže je tam tá šanca byť proste vyniknúť a mať nejakú kariéru dobrú. Tu takto na Slovensku, keď tuto ostaneme, tak je to také, že nie je tu veľa takých možností byť nejaký, že mať nejakú extra skvelú kariéru. Jasné. A vieš čo, keď sa tak zameriavame na pozitíva, máš aj nejaké, určite sú tam nejaké negatíva, ale že či máš nejaké najväčšie, alebo také, že fakt, že to nie je to vôbec. No, zrovna toto je taký rozdiel medzi tou univerzitou a strednou školou, že tá univerzita je, keďže moja sestra tiež takto študuje v USA, tak ona má viac takú voľnosť tým, že je na univerzite a ja na tej strednej je tam veľa tých pravidiel, kedy my máme proste dress code, že musíš sa obliekať, musíš mať košelu, kravatu. Máme to zakomponované. Máme to, že zakomponované, že každý deň proste niekedy máme dress downy, ale toto je tam také, že sú na takéto pravidla prísni. Že hákliví sú. Hej, hákliví, že proste dajú ti poznámku, keď nemáš dobré oblečenie, ale aj čo je taká tá voľnosť. Mi tam príde, že tým, že ja som proste, možno je to tým, že ja som tak mimo, že môj kampus je v podstate tak v strede lesa, tak tam nie je taká tá voľnosť vybehnúť si von z toho kampusu, ale musíš sa spýtať, nemôžeš ísť len tak. Ale tak je to, každá škola má plus a mínus. No jasné. Ja som zrovna mal takúto, kde je to nie je tam taká aj bláznivejšia krajina, si myslím, takže ti tam môže stať viacej vecí vonku mimo školy, tak to chápem. To docela, že akceptujem, že to takto riešia. No vieš čo, popíš mi ešte taký ten priemerný deň tvoj toho zahraničného študenta. Klasický deň, cca teda záleží ktorý deň, lebo my máme niekedy také, že ranné stretávania, morning gathering. A to je v podstate to, že tým, že je to kresťanská škola, tak oni tam majú taký kostolík, tam sa tá celá škola nahrne a hovoria sa rôzne veci, čo nás čakajú. Teda ak toto nie je, tak väčšinou o tej 8, ak toto je, tak o 7, idem na raňajky a potom v podstate to nie je taký veľký rozdiel medzi tým, aké to máme tu ako tam, ale sú tam nejaké detailíky, takže mám proste školu. Jedno, čo je také iné, je to, že namiesto 45 minútových hodín máme 60 minútové hodiny. Takže tých 15 minút niekedy to zabolí. Ale... Taký nezvyk asi, čo? No, bolo to také, že moc dlhé. Ale potom, jak škola skončí, tak väčšinou máme tu 3/4 hodinu na proste to, aby sme sa pripravili na športy. V podstate ja som robil plávanie a veslovanie, tak to sme väčšinou išli do autobusu, zobrali sa na lokáciu. Keď sme teda robili veslovanie, tak sme išli k rieke a keď sme išli na plávanie, tak bola tam taká plaváreň, ale 10 minút od školy. Takže keď tieto športy sme skončili, išli sme naspäť teda na kampus, to rovno bolo akorát o tej 6, kedy bola večera a po večeri sme mali teda nejakú hodinku na seba. Potom ale čo máme ako internátni študenti, tak máme od 19:30 do 20:30, že study hall, teda to je proste takéto 2 hodinky na to, aby sme sa učili, aby sme si úlohy spravili, po prípade upratali izbu a tak. A potom už máme voľno a v tomto v podstate voľne ja idem do spoločenskej miestnosti, kde väčšinou hrám ping-pong alebo na PlayStatione sa hrám alebo nejak tak. Máš tam PlayStation? Jeden z tých dom parentov nosí PlayStation do tej, tak zapojí to do telky a ja s ním hrám. Jasné. A vieš čo je ešte také zaujímavé, takú zaujímavosť, takú čerešničku na torte by som tak nazval. A to je, že čo si sa také zaujímavé naučil, alebo ti to pribudlo tak do seba samého, že kľudne aj z tej školy americkej, alebo samo o sebe z toho prostredia. No ja si určite myslím, že takú tú otvorenosť, tú schopnosť nejak tak cestovať, jak na letisku, že treba nepanikárim, keď sa niečo nevydarí, ale proste sa ukludním, poviem si, že dobre, ak to vyrieším
keď tak aj byť taký viac spoločenský, že opýtať sa aj nejakého cudzinca o pomoc, keď ju potrebujem. A je tak asi všetko. A samozrejme ten pokrok v tej angličtine tam je vidno. Veľa slovíčok mi pribudlo. Takže asi tak by som povedal. Jasné, ja si myslím, že toto tvoj verzia štúdia je veľmi zaujímavá. A ak sa vám to páčilo, samozrejme sa vráte aj na ďalšiu epizódu, už tam bude ktokoľvek zaujímavý.